Prajeme si krásny deň. Máme 21. júna, najkrajší deň nášho života. Slno vrat. Dnes je slnko v najvyššom bode. Najdlhšia, najkračšia noc a najdlhší deň. A dnes majú byliny, rastliny, najsilnejšiu energiu. Ja som bola ráno nazbierať ľubovníka, ešte hrepík je tam. A pokiaľ si dnes nazbierate bylinky, tak majú obrovskú silu. A dnes sa robia obrady. Naši predkovia robili slnovratové obrady pri ohníku. Vidno ho tam. Tak dnes odporúčam, urobte si obrad. Obrad, kde poďakujete za všetku hojnosť, ktoré sa nám, vám dostáva, za všetky dary prírody a života. Tuto vyrábam jablčný ocot. A povedzte tomu ohňu, vesmíru, po čom túžite. Pošlite to prianie do neba, pretože dnes má obrovskú silu. A keď sa mrkneme na tú numerológiu dnešného dňa, tak z 21-tky, z trojky, sme dostali dar komunikácie, spoločnosti, rodiny, diplomatické komunikácie. Dnes dokážeš odkomunikovať zase čokoľvek. Dobre. A kód dňa je 3, 7, 10. Sedmičku, ktorú máme v poslaní, tá je zo 16-ky. To je ujasnenie si, upevnenie hodnot a priorít. V klasickom tarote je to zrútená väža, čiže upevniť sa v tom, čo je pre mňa dôležité. No a kľúč k naplneniu tohto cieľa je cez desiatku. To je tvorenie. V novom leveli, v novej kvalite. Takže nám to absolútne sedí s tým, hovorila o tom obrade. A okrem toho teda, že to povieš tým jemnohmotným bytostiam, tomu vesmíru, po čom túžiš, čo si praješ, ako vnímaš, ako máš emóciu, ako čo sa ti páči, čo sa ti nepáči, aký máš zámer, tak to povedz aj živým ľuďom. Len tak budú vedieť, že to tak máš. A len tak sa môže upevniť, môžu upevniť tie základné hodnoty v tom vašom vzťahu. Takže dnes tvoríme budúcnosť, tvoríme nový život, tvoríme krásne vzťahy. Dievčatá v pole rieke robia slnovratový obrad, ak to máte blízko, do Martina. Tak dnes o 17. slnko v srdci dievky moje milované robia, ale určite všade na rôznych miestach na Slovensku, v Čechách sa robia takéto obrady. A ak nie, tak si urob sám, sama. Zapaľ oheň a tak, ako nacítiš intuitívne, urob si obrad poďakovania Matke Zemi. Slnku, mesiacu. A všetkým ľuďom, všetkým bytostiam. A pozývam vás aj dnes na webinár Dary ženských cyklov, ktorý bude v Magicku, Svetojansku. Nie noc, ale večer, podvečer o 18.00 v sobotu. A teším sa na vás. Užívajme krásny deň.